Zdravím. Takže, predvčerom som postavil motorku na stojan, už to tu není. Pod ňu som podložil táflu a nech motor stečie z oleja. Včera som vyhodil motor, rozložený na pongu a vybral som kluku. Hej, takto to vyzerá vnútri, to je vedľajšie. A takto vyzerá klukovka, ktorú som vyťahol z motora. Je trošku zvláštne tieto vyvažovacie otvory. Mimochodom, neutieral som ju. Áno, vo vyvažovákoch je niečo, to vyčistím. Ale není zasrata od oleja, ako sa to stáva pri mnohých 2,5 javkách, ktoré opravujeme. Ale toto je ČZ 250 model 455. A toto tiež. Takže pozor na to, ktoré klukovky tam máte. A vzhľadom na to, že už mám takto, a je to od fabriky, vyvážovanú kluku, tak som pristúpil, že urobím len 2 otvory. Na tejto by som mohol urobiť tie 4, odľahčiť to 3/4 kg, či koľko to tam je, vyše 700 gramov. Ale vzhľadom na to, že mám už takto vyváženú kluku, tak idem len na 2 otvory. No, mám iba kuchynskú váhu a aby som mohol odvážiť klukovka, koľko váži, takže mu musel rozlisovať. Takže toto je 2512. A toto 3086. No. Bohužiaľ váha je iba do 5 kg. No, takže má to cez 5 kg. Nedá sa svietiť, ale ide o to, že 2514. Keď urobím odľahčovacie otvory, znova ju zvážim. A uvidíme, koľko to ukradlo. No a teraz len taký malý detailik, že tá klukovka má nabehané. Bože, ako zafixujem ruku, aby sa mi netriasla. Toto je vykmit ojnice. No. Zaostri sa. Ale $15 000. Bože, ruka sa mi trasie ako drozdový rič. Čo je? No, takže prvý kotúč máme diery odvrtané. Tu sú zapustenia. Som musel robiť trošku zmenu plánu, lebo 34 zaslepky, musel by som dať medzi ne vymedzovaciu trubku, takže otvor som urobil na 30, nie 35, ako som dal na výkrese. Zo záslepky použijem iba toto čelo. To, čo sa lisuje, to som odstránil. Máličko som to preliačil pod lisom, aby to tam takto pekne vliezlo. A teraz, než budem montovať tieto záslepky do kúta Loctite, aby sa mi tam nezbierala zmes, benzín s olejom a tak ďalej,
to by bolo nežiaduce. A pod lisom to zatlačím. Čiže budem sa snažiť zrovnať tento rádius, aby to bolo zarovno. Tým pádom sa to v otvore vzprieči, vystarané. Môžem ešte tu po kraji zaseknúť pre prípad, že proste istota. No, kde mám? Takže zatiaľ je to v tomto štádiu. Teraz musím ten kotúč otočiť, aby som tieto zapustenia urobil z druhej strany. Takže kotúč otočil som hore nohami, jedno zabranie, druhé zabranie. S vytáčaním som na tomto kotúči skončil. No, takže pred týmto odľahčením kotúča, není to vyvažovanie, je to odľahčenie. Otvory sú kolmo na tieto osy. Čiže jedna os je zvislá, kolmo ide druhá os. A v tej osi sú tie otvory. Takže není to vyvažovanie kotúča. Takže pred vytočením táto zostáva kotúč s čapom 2514 gramov, po odľahčení 2270. No, mal som v rukách kalkulačku, takže z kotúča išlo dole 4 kg zhruba. Dobre, 243 gramov. No. A môžem zakladať záslepky na tomto kotúči. No, klukovka je odľahčená. Z jednej strany išlo 204 gramov, z druhej 206. To je, by som povedal, presnosť obrábania, hustota materiálu a tak ďalej. 2 gramy už sa nezbláznim. A keď niekto bude tvrdiť, že 2 gramy je strašne veľa, no tak nech si trhne nohou. A čo som hovoril, tie záseky, tak to som mal na mysli toto. Použil som iba čelo záslepky a Loctite a takto zasekol. Pre istotu, aby sa to ani náhodou nemalo šancu, že povoliť a porobiť bordel v motore. No, takže klukovka je v bloku. Pre kľud duše, ale by som to nemusel robiť, pretože mám svoju fintu pri skladaní, ale podmienkou je, aby bola klukovka v poriadku, aj kartre nejaké nepokašľané. A potom to dopadne takto, že bez toho, aby som vôbec nejaké dopasovanie klukovky, centrovanie robil, tak to dopadne takto. Ups, lejnica do sania. No. Čo viac si môžem želať? Takže ešte poskladám primárny prevod, radenie, nahádžem tam veci, tieto, pozaistujem kolíky a tak ďalej, podložka, válec, hlava, zapalovanie to budem musieť montovať, až keď budem mať motor v ráme, kvôli káblom, piest, kaliev, karburátor. Ten tiež pôjde až na poslednú chvíľu. Ale dopredu môžem určite naložiť toto. Gufero na pravú stranu. Takže ideme ďalej skladať. No, takže motor už je v ráme.
Musel som ho nechať trošku zohriať, aby to bolo o niečom, aby sa to prejavilo. Otáčkomer nestíha. No, takže preto som dal záber na späťák, aby bolo vidno, že aké to trasenie, ako rozhodím vyváženie klukovky tými 4 navrtanými otvormi. Takže to není vyvažovanie klukovky voči piestu, ale odľahčenie. Znova zdôrazňujem odľahčenie. A vzhľadom na to, že túto motorku už mám 30 rokov, tak viem, že to, čo som robil, prinieslo svoje ovocie. Takže uvidíme, keď sa trošku oteplí, chytím to na diaľnicu a tam určite pocítim to, čo som robil s motorom. Olej. Ten už som nalial, ten nápis pôjde dole. Takže žiadne vyvažovanie, ale odľahčenie. No a na záver, toto máme ešte tú druhú klukovku. Je urobená, všetko v poriadku, ale pri skúške to dopadlo, že ešte budem musieť urobiť dovažovacie otvory. Fixkov je to len tak približne, ale budem sa to snažiť dať viacej predošlým vyvažovacím otvorom, aby mi potom sem tiež vyšli tie odľahčenia, ktoré som robil na tej predošlej kluke. No. Takže priemer 25, 4 krát a budem to mať vyvážené. Upozorňujem na môj piest, nie čo kúpite výbrusový a tak ďalej, ale na môj. Ten má celkovú zostavu. Piest, čap, poistky, krúžky. Kompletná váha piestu je 343 gramov. Takže upozorňujem, že to je dováženie na môj piest, ktorý som si robil ja. Nie na piest, ktorý je bežný výbrusový, jednotka, dvojka a tak ďalej. No. Aby potom niekto neplakal, že urobil som to podľa toho a trasie mi motorom. No. Toto je len návod, inšpirácia. Takže treba aj počúvať, čo sa hovorí. No. To je asi tak všetko.